dnešnom videu budeme testovať 15 1.19-kových Minecraft mýtov. A keď chceš vedieť, ako to dopadne, tak dopozeraj toto video až do konca a nezabudni dať like a odber. A poďme na video. Môžeme zbierať itemy cez mat? Hodím tu diamant a... Áno, môžeme. Môžeme chodiť pod vodou pomocou blata? Ja tu dám teda blato a idem už a... Áno, naozaj ide pod vodou a je to mega divné. Môžeme prestreliť šíp týmto tu novým trapdorom? A nie, nemôžeme. Môžu žaby jesť magma kubov? Ja tu teda spavním žabu a ona ho naozaj zjedla. A čo z nej vypadlo? Počkať, vypadlo z nej froglight. Podľa ďalšieho mýtu, vy keď máte všetky tieto 3 froglighty, tak by ste mali dostať achievement. Ja si ich teda givnem a áno, dostal som achievement. Môžete blokovať Vardenov Sonic Boom štítom? No, už to na mňa ide dať. A nie, nemôžeme, ten Varden je mega silný. Po vydaní 1.19 updateu si veľmi veľa ľudí myslelo, že táto tu vec v Ancient City je portál do novej dimenzie. Ale keď sa pokúsime zapáliť, tak sa nič nestane, takže je to lož. Dá sa uväzniť vidra do Rainforest Deepsetu, tak ja tu teda spravím pre neho takéto miesto a spavnem ho tu. A naozaj sa odtiaľ nevie dostať. Dajú sa s Fletching Tableom vyrobiť šípy? OK, tak ja na to idem kliknúť a nič sa nestane, takže asi nie. Údajne sa pod touto tu vecou údajným portálom nachádza nejaká redstone miestnosť, tak ja sa tu idem pozrieť a naozaj tu je redstone miestnosť, sú tu rôzne veci. Láva nedáva Vardenovi damage. OK, tak ideme to vyskúšať, ja som spawnem Vardena, tá láva mu fakt nedáva damage. Ten Varden je mega silný, takže je to pravda. Platí poison pre žaby? Ja si tu spawnem žaby a hodím na nich poison a vyzerá, že to neuberá damage, ale neviem, či je to pravda alebo lož. Dokáže Varden prejsť cez Azaleu? OK, ideme to vyskúšať, tak ja to spravím takéto preňho, spawnem ho tu. A prečo po mne nejde? Prečo taďal nevie prejsť? To je fakt divné, taký veľký mob a silný a nevie prejsť cez Azaleu. Útočí Varden aj na pillagerov? OK, ja som spawnil nejakých pillagerov a vyzerá zatiaľ, že po nich neútočí, ale to už sa asi zmenilo. Útočí Varden aj na Vičku? OK, ja tu spawnil teda Vičku a áno, útočí na ňu. OK, takže to už bolo asi k tomuto videu všetko. Budem veľmi rád, ak dáte like na toto video a odber na môj kanál. A zatiaľ čau!